Prajeme vám krásny deň, dievčatá, a vitajte v našom krátkom videu. Ja som si dnes pozvala vzácnu hostku, našu Katku Vargovú. Vítaj, Katka. Ahoj, ďakujem krásne, pekný deň prajem každému. A ďakujem, že si našla čas. Rozhodli sme sa natočiť vám takéto krátke video a naše skúsenosti so ženským zdravím. Pretože to ženské zdravie je naozaj základ. Viete, že keď je zdravá žena, tak je zdravá celá rodina. A keď sa cítime dobre, sme zdravé, tak je všetko OK. A teraz v tomto období, týchto pár dní, máme v mimoriadnych zľavách akcie, teda výrobky zo ženského zdravia, naše poklady. A ja naozaj ich používam 5 rokov dennodenne, nedám na ne dopustiť. A preto by sme vám chceli troška o nich povedať. Takže ja by som dala slovo mojej hostke Katke, aby vám ona povedala svoje skúsenosti, čo používa, ako používa, a potom sa podelím ja. Takže Katka, máš slovo. Ďakujem krásne. Priznám sa, že keď sme sa prvýkrát stretli, ani by ma vlastne nebolo bývalo napadlo, že budeme raz točiť spoločne takéto video a zrovna na túto tému, lebo sa musím priznať, že som patrila medzi tie ženy, ktoré teda vložky nenávidia, nepoužívajú a proste som používala len tampóny. Čo teda si sa teda dozvedela aj pri tom našom prvom stretnutí. A teda ja som sa ti popri tom aj pochválila, aké teda všelijaké problémy, ťažkosti teda som mala rôzneho charakteru, okrem iného teda to ženské zdravie. A bola si taká milá, zlatá a obdarovala si ma hneď na začiatok vložkami, čo som teda chcela hneď aj vyskúšať, lebo som bola akurát uprostred liečby, ktorá mi v podstate nezabrala ani od toho lekára a proste som sa trápila. Výtoky, svrbenie, štípenie, pálenie, proste všetko celé zle. A proste si mi dala teda vložky, aby som ich vyskúšala. No ale čo čert nechcel, tak mne prišla zrovna menštruácia, takže ja som potrebovala zasa od teba zriešiť vložky, a to už menštruačné. A boli to vložky tieto, konkrétne, teraz ich mám aj otvorené. Mám ich tam posledných pár kusov, lebo sú to z tej rady nepritová sviežosť, ktoré sú príjemne chladivé a vyhovujú mi najviac teda v lete. A myslím, že aj som ti potom volala po nejakých 3-4 dňoch, že proste neuveriteľný zázrak sa stal, proste, že odišli proste áno. Všetky tie ťažkosti, ktoré som mala, taktiež výtoky, svrbenie, štípanie, pálenie, proste všetko. Ani sa mi tomu nechcelo veriť, som myslela, že no asi to je len tak, že na chvíľu ako od lekára a potom sa to vráti naspäť. Ale našťastie to, sa to tak nestalo a ja som teda začala poctivo používať vložky. Po teda tej nefritovej rade som nasadila vložky Energia života, či už menštruačné alebo slipové. A taktiež som si urobila vlastne kúru s vložkami Jemná starostlivosť, ktorá je do dnešného dňa pre mňa najväčším miláčikom, najväčším pokladom z vložiek. A mám vždycky doma zásoby, minimálne 10 kusov, lebo som človek, ktorý teda dostrpel na problémy, čo sa týka celého urogenitálneho systému, hej, nejaké zápaly močových ciest, problémy som mala s obličkami, na to sa tiež určite pamätáš. A no, musím teda pochopať, že predtým som teda z antibiotík do antibiotík preskakovala a musím povedať, že v novembri teda bude tomu 4 roky, čo som teda v Tiande a antibiotika som nemusela žiadne užívať. Hej. Takže za mňa je najväčší poklad asi táto vložka, ktorá je teda ideálna tak v zime, ako aj v lete. Teraz v lete po nej siaham, hlavne kvôli tomu, že je teplo a proste ideme do toho bazéna. K tomu, aby teda ten bazén v tom teple bol čistý, samozrejme použijeme chlór a ten zase na to naše pH-čko není dobré. A takže ja hneď ako vyleziem von, dávam sa do suchého a hneď siahnem po tejto intimke. Takže pre mňa je to taká neoddeliteľná súčasť, či už v lete alebo v zime, keď je to chladné obdobie. A taktiež veľmi rada používam náš Intim Gel, ktorý je skvelý na intimné partie, ale používame ho celá rodina, nie len ja, ale aj moje deti, môj manžel. A priznám sa, že nie len na tie intimné partie, ale kľudne od hlavy po pety. Mám s tým skúsenosť aj v období, keď mala napríklad dcéra jedna aj druhá,
mali ovčie kiahne a keď sa im to dostalo už do toho štádia, keď už sa to už prestalo svrbieť a mokvať, tak sme potrebovali, aby sa to čím skôr zhojilo a umývali sme vlastne pokožku tým intim gelom a krásne sa to hojilo. A taktiež, čo mám takú mimoriadnu skúsenosť a siahla som pod nej alebo po tých vložkách ako na vlastnú zodpovednosť ako matka, lebo teda tá väčšia sa mi vyhádzala v intimných partiách. Bolo to skutočne nepekné, nepríjemné, nevedela spať, nevedela chodiť, proste trpela strašne. A ja som si spomenula vtedy na ten chladivý efekt, ktoré vlastne majú tieto naše aloe vera vložky. A ja som jej ich dala kvôli tomu, aby vedela v noci aspoň spať. Sama si ich pýtala, krásne to schladilo, krásne to stiahlo, takže deťom sa teda vložky nedoporučujú, ale je to moja osobná skúsenosť a som za tie vložky veľmi vďačná. A ešte tu mám voluptu, ktorú teda veľmi rada používam. Teda primárne vieme teda, že je hlavne na také tie príjemné chvíľky s polovičkou, ale ja sa priznám, že zvyknem po tej volupte siahnuť aj v inom prípade. Naposledy to bolo, ani neuveríte, na očný jačmeň. Čítala som síce o tom skupinke, ale nikdy sa mi to nestalo. A nejaké 2-3 týždne dozadu sa mi to náhodou teda vyhodilo na tom oku. Troška som spanikárila a potom som si uvedomila, hovorím, že niečo na to bolo aj v tej skupinke. Tak som hneď siahla teda po alunite a teda hlavne po tej volupte štipkala, ale hovorím, akože za 2 dní mi to krásne stiahlo. Taktiež mám skúsenosť pri zlatej žile, parádne funguje a ešte niečo, ale ma to teda nenapadá momentálne, tak až mi to potom napadne, tak potom ešte doplním. Takže toto sú také pre mňa základné skvosty a patria do takej prirodzenej súčasti nášho každodenného života, či už mňa, alebo mojej rodine. Super, Katka, ďakujem pekne. Takže keď máš na konci tú voluptu, si o nej hovorila a mne je hneď smiešne, takže musím vám povedať, že určite viete, na čo je určená. Ale volupta, určite ste čítali v skupinke, že na hemoroidy, naozaj opary používajú ženy. Ale ja vám poviem jednu špeciálnu skúsenosť a určite ju využite. V dnešnej dobe mnohí sme vyčerpaní, unavení, aj zvlášť aj v tomto studenom horúcom počasí. A naozaj ľudia pracujú na, povedala by som, že na 150%. A raz ma kontaktovala jedna pani a mi hovorí, že Ľubka, počula som, že máš veľmi dobré výrobky, takže chcela by to vyskúšať. Bola som u nej, robili sme sedenie a ona vlastne začala v novej práci a bola strašne vyčerpaná. Mi hovorí, ja som už pred zrútením, ja fakt ľuby nemám energiu, ja prídem domov a nevládzem nič, absolútne doma nič. A ja hovorím, vyskúšaj, Janka, vyskúšaj túto voluptu, daj si pod jazyk každé ráno, alebo od spodu, alebo pod jazyk si môžeš, alebo do nosa. No a ona tú voluptu, hneď som jej dala jeden sáčok volupty a ona tú voluptu hneď začala užívať. A môžem vám povedať, že mi písala asi o 3 dní, že to funguje, že je to neuveriteľný rozdiel, ako tú voluptu užíva, takže tú voluptu užívala dlhodobo. No a potom sme mali jedno stretnutie a prišla tam ona tiež na toto stretnutie. Ja som ju nevedela asi 2-3 mesiace a normálne ja som tu, ja som pozerala a nechápala som, Janka, to si ty, ty si tak opeknela. A ona mi hovorí, no pravda, že veď som už zjedla 3 balíky volupty, tak asi od toho. Takže ak chcete opeknieť, ak chcete mať energiu, a keď má človek energiu, cíti sa dobre, tak veľmi dobre viete, že ako to je. Takže určite tú voluptu používajte aj na tieto veci, pretože je naozaj výborná, ale treba ju používať pravidelne. Buď si dajte ráno, večer, alebo každé ráno, alebo každý večer, aby ste ju používali pravidelne. A ešte jednu pikošku vám poviem o volupte. Mám, na stretnutí mi bola jedna pani v elegantnom veku, tak dobre cez 70 rokov. A keď som zdvihla voluptu, všetky ženy, viete ako tie ksichty, hej? A teraz ona hovorí, ženy, ženy, nesmejte sa, pretože toto je za mňa poklad. Ja ju používam, viete. Môj muž stále chce a ja už som suchá. Takže si dám voluptu a viete, ako nám je dobre. Takže vieme veľmi dobre, že vo vyššom veku, a ja som už v elegantnom veku, vysušujú sa tie sliznice. A vlastne ona zvlhčuje sliznice a tým, že je prírodná, dodáva tie látky, ktoré obsahuje L-arginín a podobne, takže naozaj pôsobí
na tie sliznice zvlášť. Určite ste zaznamenali, aj keď máme webináre, že na zvlhčovanie sliznic, ono vlastne aj pri tom prežívaní tej sexuálnej sexu vlastne potrebujeme mať vlhkú sliznicu, ale vekom automaticky, tak ako strácame kolagén, tak aj sliznice sa vysušujú a sa svrkávame. Takže aj tam, takže určite voluptu. A nezabudnite, že teraz je za vynikajúcu cenu. Takže ešte ti troška skočím do reči. Čo sa týka tej volupty, napadla ma teda ešte tá tretia myšlienka, že si spomínala teda skôr tie dámy v elegantnom veku, ale taktiež je skvelá pre dámy, ktoré riešia napríklad neplodnosť alebo problémy s ovuláciou a tak ďalej, že proste nie celkom vedia, kedy sú práve tie vhodné dni na oplodnenie, tak tá volupta presne krásne nám vie ukázať tie dni, kedy je ideálny čas na to počatie. Hej, takže tá volupta je skvelá aj pre dámy, ktoré riešia super napríklad aj takýto problém. Super, Katka, ďakujeme. Takže a nezabudnite, máme v sade aj voluptu a k tomu samozrejme máme aj ženský čaj, služobníkom pre ženy. Je to čistiaci čaj, vyslovene sa doporučuje, kde sú problémy s prsníkmi, takže koho bolievajú, kto má cysty a podobne, samozrejme aj s našim olejčkom, ale čaj doporučujem vždy ženám, keď riešia aj ženské problémy. Mojím prvým čajom, keď riešime ženské problémy, začíname vložkami z aloe vera, 10 dní robíme tú 30-dňovú kúru, potom energia bylín a 10 dní energia života, ale prvý dávam čaj. Prvý vždy a osvedčilo sa mi to, veľmi dobre to funguje. On čistí vlastne tie ženské orgány, telo, má veľmi silné bylinné zloženie, viete, že je čistý, prírodný, takže určite doporučujem. A doporučuje sa piť nielen pri zdravotných problémoch, ale aj preventívne, normálne urobiť si dvojtýždňovú alebo mesačnú kúru našim čajom, normálne na prečistenie a posilnenie organizmu. Takže to máme jednu akciu, takú superácku. Čo by som ešte určite vyzdvihla a dala do pozornosti, keďže som už dáma v elegantnom veku, Tiande používam 5 rokov a 5 rokov používam vložky. Intímky teda, lebo menštruáciu už nemám, takže môžem povedať, že moje najobľúbenejšie sú energia bylín. Energia bylín používam naozaj veľmi často. Teraz v lete ale mám radšej nefritovú sviežosť, pretože sú také sviežejšie, tak lepšie sa cítim, lepšie mi robia v lete nefritová sviežosť. Takže tieto používam, ale určite nedám dopustiť na energiu bylín. No a čo by som povedala o vložkách? Viete, že spodok pánvy je ako brána do nášho organizmu a všetky tie bylinky, ktoré sa dostávajú do nášho tela postupne, tak sa dostávajú nielen do ženských orgánov, ale do pánvy a do celého organizmu. Takže mne vložky neskutočne pomáhajú. Ja mám vydraté platničky a vložky používam dennodenne. Neskutočne mi uľavujú. Moje bolesti sa zmenšili z 90, keby som to povedala, zo 100 na 10 sa znížili. A takisto ženám rôznym, aj tie možno, ktoré pozeráte, sa veľakrát čudujete, keď poviem, že aj na bolesti krížov áno, a potom mi ženy dosvedčia, že áno, Ľubka mala si pravdu. Takže používajme intimky nielen z hygienických dôvodov, ale aj z tých zdravotných, pretože vložky podporujú dobrý spánok, harmonizujú ten hormonálny systém, ale celkovo celé telo. Sme takí pokojnejší, vyrovnanejší, máme krajšiu pleť, lepšie vlasy, takže určite používajme intimky každý deň. No a naučila som už aj moje baby, ktoré boli tiež tamponové a ktoré vložky nechceli ani počuť a mňa to štípe a mňa to páli a podobne. A teraz, keď dostanú menštruáciu, mami, kde sú vložky? Vždy sú na tom mieste, kde bývajú v košičku, ale keď tam nie sú mami, takže nefritky používajú všetky moje baby. A určite svoje dievčatá, doporučujte im. Či máte nevesty, céry,
Určite tie vložky sú naozaj poklad pre naše zdravie. Takže teraz vlastne máme naše energie bylín, aj menštruačné, aj denné, aj nočné v zľave, takže určite doporučujem. No o Intim geli hovorila Katka Gele, takže to nemusím hovoriť, len by som povedala toľko, že u nás Intim gel nesmie chýbať nikdy, používame ho ako na intimné partie, mám ho na každom umývadle, používame na umývanie rúk iba Intim gel a takisto aj na celé telo. Keď sa mi nechce soliť, tak hneď berem Intim gel, dávam na rukavicu, na húbku a umývam. Takže určite krásne upokojí pokožku a viete aj vy, či už tento bylinný je jemnúčký a môžem vám povedať, že keď prišiel do predaja a prvýkrát som ho objednala a Katka moja mi hovorí, mami, ty ale toto je dobré, to je ešte lepšie ako ten druhý. Takže ak ste ho ešte nevyskúšali, vyskúšajte, lebo je fakt báječný. A teraz je tiež v slave. No a ešte by som dala do pozornosti hydrogelovú náplasť. Takže moja osobná skúsenosť s náplasťou nemôže byť, pretože menštruáciu nemám. Ale vám ju môžem doporučiť, keď sú veľké bolesti pri menštruácii. Väčšinou sme naučení, že na podbrúško nalepíme pásik vutongu. Ale niekedy ženy mávajú také bolesti, že jednoducho ten vutong je málo. Siahnite po hydrogelovej náplasti. Nalepíte si ju takto na podpupok, ako je tu. Ona okamžite uľaví na bolesti. Moja Alžbetka, keď má väčšie bolesti, hneď príde, mami, daj mi tú druhú náplasť. Nalepíme na podbruško a krásne uľaví aj na bolesti krížov. Takže vlastne celú tú pánvu uľavuje na bolesti. Dokonca Natálka hovorila, že ona ju používa na bolesti bedrových kĺbov, že krásne zaberá na bolesti. Takže vyskúšajte, to je taký tip, že ak máte také problémy, vyskúšajte, stojí za to, teraz je za výbornú cenu a budete vedieť, že či vám pomôže a tak. Takže snažili sme sa vám povedať také svoje skúsenosti, tipy, možno sme na niečo zabudli, ale verím tomu, že všetky používate naše vložky a že ste uvítali túto akciu. A tie, ktoré ste ešte nepoužívali alebo nepoužívate, určite vám doporučujem, začnite a používajte. Ešte som chcela povedať o jemnej starostlivosti iba toľko, že toto je môj poklad pri cestovaní. Ja ako náhle kdekoľvek cestujem, teraz som bola na dovolenke na týždňovej, cestovala som 12 hodín autobusom a môžem vám povedať, že toto je moja záchrana. Keď idem na dlhé školenie, kde dlho sedím, dlho cestujem, vyskúšajte, je to neskutočný komfort, pohodlie a cítime sa veľmi dobre s touto vložkou. Takže nielen na močové cesty, určite využite. Ešte budete cestovať a cestujeme teraz na dovolenky, na výlety. Tak využite, vyskúšajte a potom mi napíšte, či sa aj vám osvedčila. Takže, Katka, doplníš ma ešte s niečím? Ja ešte poviem, a túto vložku si nespomenula, ja ju tu ešte takto mám v zásobe. Uh-huh. A toto je vložka, ktorá je skvelá, teda je to taká malá lekárnička. Ale teda z toho sa tiež oplatí si urobiť pravidelne v rámci prevencií toho našho ženského zdravia, aspoň dvakrát v roku takú 10-dňovú kúru. Robím pravidelne, áno, slúbujem. Super. Ale taktiež je skvelá aj siahnuť po nej raz za čas, keď máte pocit taký, že som vyčerpaná, unavená, veľký stres a proste potrebujete dobiť tie baterky, ale proste už nemáte ako, tak tá energia bylín je skutočne taký dobrý dobíjak. Ale taktiež je perfektný ako suchý bylinný obklad, či už na bolesť ucha, mám odskúšané na bolesť hrdla, takže táto vložka je tiež taká, by som povedala, taký náš veľký poklad, takže tiež doporučujem mať doma. Super, ďakujem, Katka, že si ma doplnila, ale ja ešte musím povedať, že tú vložku používam, milujem ju a keď mám taký ťažký deň, alebo že idem na stretnutia, alebo viem, že mám toho veľa, tak si dám energiu bylín a frčím ako vrtuľa. To je energizer, naozaj. Takže určite vám doporučujem, vyskúšajte, nemusí sa používať len v kúre, môžete dať aj jeden deň, dva dni, alebo ako potrebujete. Takže ženičky naše zlaté, ďakujeme vám za pozornosť a prajeme vám príjemné nákupy, kupnite do e-shopu a akékoľvek vaše skúsenosti, rady a tipy budeme radi, keď nám napíšete do komentára pod videom.
Ďakujeme za pozornosť a majte sa. Ďakujeme. Dovidenia.